Počujete správy, spravodajskú reláciu televízie IT.ko. Dnes s Hanou Lešťanovou. Dobrý večer. Máme tu 4. týždeň semestra a my vám prinášame spravodajstvo z posledných dní zo Žiliny a jej okolia. Izby Rosenfeldovho paláca osviežili výtvory študentky Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave. Simona Janišová sa prezentovala svojimi odliadkami z keramiky, ktorých nebolo veľa, ale za to boli o to krajšie. Výstava predstavuje výsledné dielo v kontexte k výrobnému procesu a inštalácia komunikuje s priestormi izie paláca. Kapitola 2 necháva nazrieť diváka do procesu tvorby. Zatiaľ čo kapitola 1 ponúka už hotové predmety z keramiky. V pánskom krídle sú umiestnené procesuálne časti práce a sádrové formy, ktoré inokedy ostávajú divákovi skryté. Naopak dámske krídlo ponúka návštevníkovi výsledné produkty z materiálov ako keramika alebo porcelán. Výstava je súčasťou môjho dizertačného výskumu na Vysokej škole výtvarných umení. Už dlhodobo sa aj v praxi vo svojom štúdiu zaoberám skúmaním využitia digitálnych technológií v takom tradičnom remesle, akým je keramika. A viedlo ma k tomuto výstavnému projektu to, že už mám výsledky, ktoré sú podľa mňa zaujímavé a stoja za to. Simona pri tvorbe nevyužíva len tradičné technológie, ale doplňa ich o digitálne technológie. To je to, čo ma v tvorbe zaujíma, to digitálne versus to remeselné. A je tam, ak by som to mala zhodnotiť, že percentuálne, tak je to asi 50 na 50. Všetky tvary vznikli pôvodne v počítači a ich negatívne formy boli pomocou CNC frézy urobené do sádry. A ďalej už následuje ručný proces odlievania, retušovania, glazovania, vypalovania a tak ďalej. Multifunkčné predmety evokujú to najkvalitnejšie z modernej slovenskej keramiky. Zároveň sú inovatívne svojim spracovaním. Autorka výstavy cituje históriu, no necháva divákoch, aby predmetom priradili vlastný význam. Pre televíziu IT.ko Adam Hnat. Od 21. septembra môžete v galérii plus minus nula vydávať umelca, ktorý pracuje na obrazoch a celkovej koncepcii, ktorá prejde až do záverečnej finisáže. František Demeter skelesňuje éru pochybnosti o konci maľby. Možno to pôsobí trochu smiešne, no a zdarí sa za to získa aj medzinárodné uznanie. Svoje diela veľmi málo produkuje. O tom, že je výnimočný umelec, svedčí aj fakt, že svoje posledné diela zničil, aby vytvoril niečo lepšie, dokonalejšie. Vďaka galérii Krokus o ňom existuje už jedna knižka. K predaju svojich diel sa správa skepticky. Galéria bude slúžiť zároveň ako ateliér, zároveň ako priestor, kde budem prizývať ľudí zvonku, kde s nimi budem ako spolupracovať na portrétoch, aj keď ja primárne nie som nejaký portrétista. Žilinská univerzita v priebehu tohto roka podpísala zmluvu so spoločnosťou Metworks, ktorú zastupuje na Slovensku a Česku spoločnosť Humusov, čím študenti našej univerzity získali plnohodnotnú licenciu na MATLAB and Simulink. Prednáška na túto tému sa konala v aule AR dňa 11. októbra o 9. hodine. V knihkupectve Martinus sa po niekoľkýkrát objavila autorka Jana Necpalová so svojou novou knihou. Na besede spisovateľka predstavila druhé pokračovanie knihy zo Škrupiny, ktorá je určená prevažne detskému čitateľovi. Prvý diel, ktorý vyšiel v roku 2014, získal cenu Horného Považia. Bol natoľko úspešný, že v roku 2016 musel ísť ešte naspäť do tlače. Je to knižka pre deti, hlavne pre deti, ale keďže rodičia to často večer čítajú deťom, tak mám také ohlasy, že wow, to je dobrá kniha, že ako to bude ďalej, takže čítajú to aj rodičia, čítajú to aj dospelí, dokonca babky a detkovia a tešili sa na toto druhé pokračovanie, tak som rada, že je už na svete a že už môžu čítať. Príbeh rozpráva o dvoch deťoch, pochádzajúcich zo Žiliny, ktoré sa snažia dostať svojho miláčika, krokodíla, naspäť do Austrálie. Inšpiráciu pre dievčenskú postavu Anastáziu hľadala vo svojom detstve. Je taká, aká chcela byť ona, keď bola malé dieťa. Dozvedeli sme sa, ako to bude s tretím pokračovaním tejto knižky.
Toto už konkrétne nie, pretože táto druhá kniha je vlastne taký cestopis. Je to cesta okolo, dá sa povedať, do Austrálie, z Európy do Austrálie. A je to veľmi veľa čítania, veľmi veľa študovania. Musela som naštudovať plachetnice, plavbu po oceáne, cestu cez Kapské mesto a už je toho naozaj veľa. Takže myslím, že toto si už teraz takýto cestopis odpustím. A myslím, že tá kniha skončila tak, ako mala skončiť. Krokodil je tam, kde má byť. Deti sa vrátili na Slovensko, do Žiliny. Takže myslím, že budem písať už zase nejaké iné knihy. Autorka verí, že jej knihou sa bude inšpirovať množstvo malých detí, ktoré sa budú učiť cudzie jazyky, aby v budúcnosti mohli cestovať po svete. Pre televíziu ITčko, Juraj Lešťan. To bolo k dnešným správam všetko. Ďakujeme vám za sledovanie a vidíme sa budúci utorok.